Takže máme ďalší útok chlapcov zo Setechova za sebou. A máme tu výsledný čas 16:28. To si dá. Takže úspešne odštartované. Dievčatá už majú vodu. A terče sú zhodené. A ten výsledný čas, myslím si, že sa môže kľudne prirovnať chlapcom. A ten čas je 17:03, to si zaslúži veľký potlesk. Takže